Tak, vyzerá to, že o chvíľočku bude všetko pripravené a môžeme sa vydať na dlhú jazdu na spotrebu s autom, na ktoré ja som sa naozaj veľmi tešil, pretože predstavuje jeden z vrcholov elektromobility. Asi budete so mnou súhlasiť. Koniec koncov, nebolo to tak dávno, čo sme s Marošom v lete oslavovali Vianoce. Ono, v podstate Vianoce. Mali sme v redakcii dvakrát Porsche Taycan v dvoch výkonnostných verziách. Dnes tu máme Audi e-tron vo verzii GT, teda nie v tej SUV-čkovej. Ale je tu tento nádherný športiak a samozrejme aj s nádhernými športovými výkonmi. GT 60 Quattro, keby som chcel byť úplne presný. No a keďže hovorím, že na tomto mieste sme sa už viackrát rozbiehali a ideme zmerať tú ozajstnú spotrebu, tak som veľmi zvedavý. Haló? Ježiš, on tu klope. Si si myslel, že na spotrebu pôjdeš bezo mňa? On tu klope, pozrite sa. No, vitaj. Pozdravím aj ja divákov, aj teba. Ty si sa zmestil do 405-litrového kufra. Áno, tak predsa len toto už môže byť aj moderné mafiánske auto, takže 180 cm postava absolútne bez problémov, až by som povedal, že komfortne. Pozerám, že si tam mal aj 12-voltovú prípojku, takže v podstate absolútny komfort. No, ja som maximálne spokojný. Ale nie tak rovnako ako ty. Ja som sa na toto tešil, pretože opäť ideme na našu trasu pre elektromobily, ktorá siaha až po Žilinu a potom naspäť. A práve tu máme zhodou okolností aj Enyaq, s ktorým sme to skúšali predtým. Bohužiaľ nám to celkom vtedy nevyšlo na plnú dĺžku. Samozrejme, bol veľmi statočný, musím povedať. Áno. Ale v tomto prípade máme ďaleko väčší potenciál v batérii. Asi 93 kWh, teda reálne 83 kWh a sľubovanú veľmi dobrú spotrebu pri tom všetkom, že tu je obrovský výkon. Presne tak. A hlavne máme ďaleko väčšie očakávania, takže ja verím tomu, že dnes konečne dokončíme tento náš okruh a teším sa na to, veľmi som zvedavý. Áno, celkom určite. Dnes sa ojazdené auta kupujú z gauča. Chceš to vidieť? Carvago. Vyberiete online, preveríme, dovezieme. AZPneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. Vyrazíme na našu jazdu, povenujme sa chvíľku nádhernému dizajnu Audi e-tron GT. Asi najväčšiu radosť bude jeho majiteľom robiť to, ako vyzerá. Či už predná časť s agresívnym predným nárazníkom a výraznou grafikou predných metrík z LED svetiel, alebo zadná dizajnová časť so spojenými svetlometmi bude na seba vždy pútať pozornosť. Vzhľadom na futuristický dizajn je preto škoda, že sa dizajneri rozhodli použiť štandardné kľúčky dverí a nie vyskakovať si ako v prípade Taycanu, alebo zapustené ako v prípade Volkswagenu ID4. Z praktického hľadiska im však nič vyčítať nemožno, rovnako ako batožinovým priestorom. Áno, počujete správne množné číslo, pretože pod prednou kapotou je 85-litrový priestor pre nabíjací kábel. Okrem dizajnu vás bude fascinovať aj výkon 350 kW, teda 476 koní a určite aj krútiaci moment 630 Nm, ako aj pohon všetkých štyroch kolies so značením Quattro. K extrémnym parametrom musíme pripočítať aj mimoriadne silnú palubnú nabíjačku s výkonom 270 kW. Je vám teda jasné, že toto žiadny leňoch nebude a do cieľa vás bude schopný doviesť v ohromnom tempe a s ľahkosťou. Nuž ale ako vzdialený ten cieľ môže byť bez potreby nabíjania? Veľká batéria by podľa hodnoty VLTP mala vystačiť na 460 km. Medzi tým sme sa rozbehli na našu testovaciu trasu s dojazdom 400 km a máme za sebou krátku mestskú pasáž. Ako sme na tom? Teraz nám ten dojazd veľmi náhle klesol, hoci sme len sotva vyparkovali a dostali sme sa na obchvat. Čiže veľmi rýchlo, napriek tomu, že už máme 13 km, tak je tam len 363 km a tá spotreba sa začala na 30 kWh na 100. A to chcem povedať, že e-tron síce deklaruje tú VLTP spotrebu priemernú, alebo jedna z tých hodnot je niekde okolo 21 kWh, čo je super ináč hodnota a viem, že má výborné spotreby, ale práve ten začiatok, možno zima, možno vôbec to prvé pohnutie, aj keď teda ideme s ľahučkou nohou,
bežne mi ukazoval 30. Hej, začalo sa to tak dosť desivo na 30-tke, ale ono je to aj tým, že človek veľmi rád využíval, hneď ako som sadol, proste to je to také prvé, že dovolia ti, môžeš, tak hneď dávaš ten plyn a pochopiteľne, že to je pre spotrebu to najhoršie. Takže my sa dohodneme, že ešte rýchlo teraz na začiatku našej veľkej 400-kilometrovej jazdy si poďme do Audi Drive Select dať efficiency. Máme tu samozrejme aj dynamický režim. Čiže sa dostaneme k zvukom. Cestujeme časom. Ale verím, že budeme asi využívať skôr ten efficiency. Takže mení sa samozrejme, len keby sme chceli vidieť, čo sa vlastne ale mení. Ale zaujímavé, že pri tom efficiency sa podvozok zníži na tú absolútne najnižšiu hodnotu. Áno. Ako pri dynamickom, že by bol ten odpor čo najnižší. Hej, čiže v podstate máme tu samozrejme pohon možnosť, hej, podvozok pohodlný alebo športový a zvukový profil decentný, vyvážený alebo športový. No, k tomu zvuku sa ešte dostaneme. A ešte to tlačidlo, keďže e-tron, na rozdiel povedzme od iných modelov Audi, tu má mechanickú klimatizáciu, čo sa ja zase teším, pretože nejaký estét by mal rád tú plochu. Áno, to je práve taká vec, s ktorou som ja bojoval už pri predstavení toho auta, že čo vlastne chcem, či to chcem takéto jednoduché a elegantné, ale zase v porovnaní s tým Taycanom mi ten interiér nepríde taký futuristický, ako zase ten vonkajší dizajn, že to sa to strašne bije, ale áno, je to akože výborne ergonomicky zvládnuté riešenie. Mne jediné, podobne ako pri Q4, mi tu chýba také naznačenie, že akým stupňom vlastne, že kam idem, že ktoré je červené, ktoré je modré. Chcel by si, že šípka je smerom hore a dolu je smerom dolu, hej? OK, dobre, to je vec zvyku. Ale, čo je dôležité, že tu je tlačidlo, na ktorom môžem ja zvoliť priamo, ako sa má správať klimatizácia. Teraz je v ekonomickom režime a tak ju aj rovno nechám, pretože my chceme jazdiť komfortne. Nebudeme ju vypínať. Dobre, necháme ju, dúfam, že bude kúriť. Že sa k tomu nevrátime. Že eko neznamená, že ak ste chceli eko, máte vonku 7 stupňov, teraz už 8, tak čo chceš. Áno, ale akože v porovnaní s tým prvým našim pokusom zdolať túto trasu sme mali výhodu zase v tom počasí, že bolo predsa len to ideálne letné počasie. A nie je úplne horúce zase na druhej strane, čiže auta sa nemali možnosť prehrievať, nebola tendencia sa prehrievať, takže tu máme 8 a to nie je zlé. Na 21 stupňov, takže no, bude tá spotreba o niečo vyššia ako v porovnaní s tou nejakou jarnou alebo letnou prevádzkou, ale hádam, to nebude až také dramatické a predsa len auto typu Gran Turismo jednoducho určené na cestovanie celý rok, nie iba vo vybraných mesiacoch. A aby som ešte vysvetlil ten panel klimatizácie, tak je keď som jazdil večer, mne preto chýbal nejaký svetelný podpis na tom, pretože som nevedel akože tak úplne dobre námatať, že teraz, ktoré je to tak tlačidlo, že to bolo akože také, že... Čiže ani nie tak, že šípka smerom hore je hore, ale že trošku je to... Áno, a to je pravda, to ti zase musím dať za pravdu, že keď je tma, tak ti to tu tak trošku akože chýba, že čo a jak. Áno, to súhlasím, hej. Čo mne chýba už, keď sa pozeráme do tohto priestoru, sú trošku odkladacie priestory, možnosti, hej, máme tu síce pekne položené predpisovo kľúčik, aby ho bolo vidieť, ale už tu veľmi nič. Dobre, tu môžeme mať nejaké nápojčeky, však cez to niečo kúpime. Ale tiež dosť kúpime v zlej pozícii, pretože keď šoféruješ, tak práve ti budú zavadzať. A ja som akurát nastupoval a som si chcel jednak odložiť pitie a peňaženku, a ja som vyslovene nemal kam, pretože vo dverách som si dal 10, 2 pagáče a koniec. Takže peňaženka musela ísť do taktiež pomerne malej schránky pred spolujazdcom. No a potom napríklad na taký telefón, priestor, je tu bezdrôtová nabíjačka, ale no, vidím, že Neviem, či vám mám teraz za jazdy so 130-tisícovým autom predviesť. Čo musí majiteľ mobilu schopného využívať dobíjanie indukčným systémom QI? Čo musí urobiť, aby dostal, aby implantoval mobil na miesto nabíjania? Čiže už vidíte, že... Hops, pardon, prepáč, sorry. Že toto... Nie, je, dobre, áno, nemá toto, sa. Toto je súčasť predštartovej prípravy, že ten telefón odložíš a on tam ostane ako v hrobke zamknutý. Ale potom si ho môžeš pripojiť bezdrôtovo veľmi jednoducho. Nie. Ako kto? Nie. Ako kto? Ako kto? Nezačínaj túto tému. Zase máš zlý telefón. Ale naozaj, tu je ešte Android Auto.
Káblikový. No. A kde je mimochodom káblik na nabíjanie tuto vpredu, pretože... To je ďalšia vec, že keď som sa okolo seba pozeral, hovorím, však nevadí, vyrieším to, tak som si opäť, a sa venujeme tomuto boxu dosť veľa, tak tu, a toto je, že neuveriteľné, aha, mimo absolútne pozornosti, nacvičeným pohybom dávaš káblik a potom takýto káblik, takýto kýptik som si len urobil, aby som mohol. Takže k tej položke 100 niekoľko tisíc za toto auto si pripočítajte aj iPhone teda, aby ste museli riešiť kábliky. Ale teraz som si všimol, ako sme už išli tých prvých 100 kilometrov, veľmi mi tu chýba poriadna lakťová opierka, pretože ja si neopieram ruku o teda tú mäkkú časť. Áno, ale o tie cupholdery v podstate, o tento tvrdší, aj keď stále dobre mäkčený, ale tvrdší plast. Takže to je naozaj také nekomfortné, že akorát na tú medzierku to vychádza. A to je akože taká zásadná vec, že pri tom cestovaní by ma toto otravovalo. Áno. Mišo je známy svojimi kritickými postrehmi a je to super. A je pravda, že ja som si túto tvrdú hranu uvedomil tiež, takže nie je to také úplne dokonale komfortné posedenie. Tak sme sa postupne prerozprávali až na diaľnicu, pretože Audi e-tron GT právo môžeme považovať za diaľničný koráb, ktorý by našu testovaciu trasu mal hravo zvládnuť. Len pripomeňme, že štartujeme z bratislavského Auparku od nabíjačky, ťaháme 200 km po diaľnici do Žiliny a potom chceme prejsť cez Martin, Kremnicu a Žiar nad Hronom na R1 a po nej sa vracať až na terminál R1 pri Beladiciach, kde nás už čaká ultrarýchla nabíjačka. Celá trasa má 360 km, takže aj s rezervou by sme chceli potvrdiť aspoň 400 km dojazd. Aktuálne sme prešli 110 km smerom do Žiliny. Hodnota dojazdu je 270 km, čo je spolu stále uspokojivých 380 km, a to napriek tomu, že naša jazda sa začala s nie práve najnižšou spotrebou 30 kWh na 100 km. Keď sme zdvihli tempo na diaľničné rýchlosti, spotreba sa udržiavala na celkom príjemných 23 až 24 kWh na 100 km. Pod tieto priaznivé čísla sa isto podpísal prudko aerodynamický tvar karosérie s nízkym odporom vzduchu. A je čas vystriedať vodiča za volantom. Dobre. No, nechcel by som to... Nezavidím ti teraz. Pokaziť si chuť. No dobre. Počka, môžeme vyskúšať túto šikovnú kameru. Aha. No. To až takto ja vidím. Sme to my? Auto sa hýbe? Áno. Kolesa sa mu neotáčajú. Strašne nízke to auto. Asi stačí. Ja som si to uvedomil, akože niekoľkrát sa mi zdalo to auto tak neskutočne nízke, že fakt dávam si pozor. Akože celkovo si viem predstaviť, že kým v živote... tou legálnou cestou našporíš 130 tisíc eur, tak už budeš mať aj svoj vek a vystupovať z tohto. Treba si byť... to uvedomiť, je to silno športové auto, len pozerám sa, že fakt je to dosť nízke, že na takomto obrúbniku, na obyčajnom parkovisku v podstate, hej. Áno, už by si tu trafil, ten spodný splitter. Už by som ho trafil. Takže dobré je, že si vieš auto samozrejme zdvihnúť aj tlačidlom, ale zaujímavé je, že na rozdiel od toho Taycana, ktorý sme skúšali, ten Taycan si vedel zapamätať, že keď si išiel domov do ulice a mal si tam retardér a stlačil si zdvíhanie, tak sa ťa opýtal dialogové okno, že a mám si to miesto zapamätať, a na druhý deň, keď si išiel pomaličky samozrejme, tak sa rovno auto dvíhalo, super. Tak predsa len Audi je trošku nižšie v tej hierarchii ako Porsche. No, aj tak... cenovo. Áno, áno, aj cenovo. Aj cenovo samozrejme. Nemáš náhodou aplikáciu, že by jasné, nám to že mám ostalo aplikáciu. Vyhriate? Ja? Že či nemám aplikáciu? No tak vlastne ty si Mr. Connectivita Junior Senior. Všetko tu viem. Viem, koľko máme. 229 km máme dojazd, sa mi to tu píše. To znamená, že ak sme urobili nejakých 145-150 km, tak už sa nám ten dojazdík trošku zmenšuje, čiže už to nie je ten súčet tých 400, ale je pravda, že toto je ten ťažší úsek. Áno, na diaľnici pri tej 130-ke, 140-ke tá odchýlka vždy o niečo vyššia, tak uvidíme, aké to bude, tak poďme si dať tú pauzičku na OMV-ke a uvidíme, ako bude tá druhá polovica cesty vyzerať. Ja ti môžem zamknúť, ja môžem vykurovať. Parkovací asistent dokonca by som mohol normálne... Parkovať môžeš. Môžem vyparkovať, počúvaj ma. Fíha. Čo môžem klimatizovať, odomknúť, o aute viem všetko. Toto ti zaujímavé. Už ja budem... Všeličo tu ja môžem s týmto. Slyšeli sme z diaľnice, máme aktuálne dojazd 137 km, takže už...
To nevyzerá tak pozitívne. Počkaj, v Žiline sme, 200 km mám 205 a už len 137, to mi nedáva 400 v žiadnom prípade, akokoľvek. No ani tých 360, koľko nám na tej našej trase chýba k Beleniciám, ale zase ono sa to zrovna na tých okreskách, ale... Tak ešte raz sa pozrime, že spotreba je 25,1 kWh. To je ďaleko na hony od tej VLTP spotreby, ktorá je 2021 uvádzaná. Ale je pravda, že máme za sebou tých najťažších 200 km diaľničných. No, teraz si využil na maximum rekuperáciu, hoci ja mám taký pocit, že tie pádielkáne nemajú nejaký velikánsky vplyv, k tomu sa ešte dostaneme. Áno, nie sú slabúčke. Hej, ale evidentne bolo počuť normálne, ako celý ten systém rekuperuje až dokonca do 270 kW. No ty to celo vládaš tou brzdou, že tu nie je ani žený režim B, že to naozaj je to taká tá tradičná koncepcia, čo mňa, keď spomíname tradičné auto, zaujalo, tak ja stále počujem to auto pracovať. K tomu sa pomaličky dostávam, že stojíme a na rozdiel od iných elektromobilov, ktoré sa hrdia tým, že keď stojíte, nepočujete nič, tak tu normálne stále niečo hučí a dokonca sa ten zvuk samozrejme vyvíja s režimom, to je pochopiteľné. A toto sa mi náhodou aj páči. Víš, aký je medzi nami rozdiel? Ja toto pokladám naozaj za úplne zbytočné. Nechcem povedať, že obťažujúce, to by som už asi prehnal, ale proste keď to auto má šancu byť oveľa tichšie, oveľa v tomto pokojnejšie, tak aj v tom najekonomickejšom režime predsa len ten generátor niečo generuje. A čo ma fakt prekvapuje, že aj po stojačky. Áno, tak zase vytvára to také užšie spojenie s tým autom, že predsa len stále ho počuješ pracovať a celkom to dáva aj takú dušu, keď to poviem tak poeticky. Ale zase áno, na druhú stranu ten komfort zvukový, akustický ide o niečo dole práve kvôli tomu. Ale mne osobne, ako aj fanúšikovi sci-fi filmov a podobných záležitostí, tak mne sa to páči. Po návšteve centra Žiliny sme ešte na chvíľu vybehli na diaľnicu po ceste do Martina. Tu sme merali hlučnosť, ktorá pri 130-ke dosahovala 67 decibelov. Treba priznať, že hluk od pneumatík sa do kabíny prenášal viac, ako by sme čakali. Aj meranie potvrdilo, že náš subjektívny pocit, že v aute je veľmi príjemná kulisa. 67 približne decibelov je fajn hodnota. A napriek tomu, že atmosféra v aute hustne. Presne tak, pretože začnem tým pozitívnym. Už sme prešli 232 km, to je fajn. Ale ostáva nám už iba 111, čo znamená, že sa pohybujeme aktuálne niekde na úrovni celkovo 340 km a s tým, že Beladice máme na tej našej trase vzdialené 360 km v tom celkovom ponímaní. To mi nejak nevychádza. To mi veľmi nevychádza. Takže z diaľnice idem určite dole, tým začnem. Definitely, dobre, súhlasím. A začneme hľadať cesty, kde by tá aktuálna spotreba 25 kWh na 100 km mala klesnúť. Presne tak, ale musím ešte e-tron GT pochváliť, ty to už asi poznáš z Taycanu, ale nestáva sa mu to, čo iným elektromobilom, že by mu na diaľnici v momente, ako si na 130 a ešte potrebuješ zrýchliť, tak došiel dých tým, že je tu tá dvojstupňová prevodovka vlastne pre toto auto, ktorá naozaj výrazným spôsobom preradí, keď ideš teda v tom športovom režime a vďaka nej teda máš neustále dostatok toho výkonového rozpätia aj pri tých vyšších rýchlostiach. Neviem, hovorí sa, že má dostatok výkonu, aby rozbehol ten elektromotor, tie elektromotory auto až na 245 km za hodinu, takže 130-ka pre ňoho fakt, že nie je problém.
Cesty v okolí Kremnice poskytli príležitosť na aspoň krátke vyskúšanie športových schopností Audi e-tron GT. Tu je skutočne cítiť pôvod v Porsche. Perfektný posed za volantom doplňajú výborné sedadlá s dofukovaním bočníc a to, ako auto zvláda pohotovostnú hmotnosť 2350 kg, ktorá mimochodom v našom prípade bola o dobrých 160 kg vyššia, keďže sme boli v aute traja, tak to je jedným slovom fenomenálne. Podvozok úplne eliminuje akékoľvek náklony karosérie a auto disponuje mimoriadnou agilitou aj vďaka natáčaniu zadnej nápravy. K zemi ho tlačia batérie v podlahe. K výborným jazdným vlastnostiam pridajte aj pohon všetkých štyroch kolies, ktorý sa správa ako typické quattro. Nadnesene povedané, môžete do zákruty vojsť akokoľvek a vždy si s tým e-tron GT poradí. A vôbec sa nebude báť poslať zadnú nápravu bokom. To sme však na letných pneumatikách počas chladného novembra na šmiklavých kremnických cestách radšej veľmi neskúšali, ale to, akým spôsobom auto naberá tempo a doslova vás teleportuje medzi zákrutami, je skutočne dýchberúce. Rovnako ako zrýchlenie na stovku za 4,1 sekundy, ktoré vás zarazí do sedadiel. Jediná škoda v našom prípade bola, že sme si túto radosť nemohli užívať príliš dlho. Do surovej reality nás vrátil údaj o dojazde. Máme aktuálne dojazd 21 kilometrov. Asi vidíte, že máme stále menej a menej slnka, lebo tu máme krátke novembrové dni. Máme stále menej a menej dojazdu v batérii. Skutočne koľko tam je? 21. Čiže my by sme na Beladice nedošli, ani keby sme auto tlačili. Trošku sme to precenili a keďže Miško aspoň trošku si chcel vyskúšať aj jazdu v serpentínach, tak teraz sa obidvaja modlíme, aby sme sa vôbec dostali na nabíjačku. V Žiari nad Hronom mení sa naša trasa a ideme do Žiaru. No ale s tým, že nám takto už kleslo svetlo, tak aspoň budeme mať v akcii aj tie úžasné laserové Matrix LED svetla, pretože oni naozaj ten spôsob, akým pracujú, tak to je niečo úžasné. Ty si i aký optimista, ty na všetkom dokážeš nájsť niečo pozitívne, to sa mi páči. Je to niekoľká jazda na spotrebu, ktorú som s tebou, Mišo, absolvoval a naozaj som si ráno myslel, teda predpoludním, keď sme štartovali, že dnes nebudeme vystresovaní, že dnes tú našu ani nie 400 km trasu, my je síce hovoríme 400, ale už tam je to tých 360, že to dáme. Nedošli sme. Ja som bol o tom až presvedčený, by som povedal, opäť som si spomenul na svoju mamu, ktorá mi väčšine hovorí, že myslieť znamená vedieť, takže... Potvrdilo sa to a ja som z toho až by som povedal smutný, pretože som bol fakt, toto je jednoducho výkladná skriňa elektromobility. Áno, ešte raz poviem, 93 kWh batéria s využiteľnosťou 83 kWh pri spotrebe 20 približne kWh na 100 km naozaj matematicky vychádza 400 km. A my sme prišli približne s dojazdom necelých 20 km a urobili sme asi 320. Tak. Aj to, odkedy sme zišli z tej diaľnice v Žiline, tak odtiaľ to išlo strašne dole vodou a no... Prekvapujúco. Dúfali sme, že predsa len si v tých serpentínach a na tých cestách mimo obce a v obci trošičku tú spotrebu vylepšíme. No, dobre, čiže urobili sme 340 km. Uzavrieme to. Išli sme naozaj úplne normálnym tempom, skôr by som povedal ešte ekonomickejšie ako normálne. Čiže... Pre zaujímavosť môžem dodať, že priemerná rýchlosť, ktorá tam svietila, bola 75 km za hodinu, takže naozaj to cestovné tempo a totál to je typu Gran Turismo, čiže ono chce byť na diaľnici primárne, a kým je nabité, tak tam funguje geniálne, ale... A teraz by sme mohli ešte zachraňovať situáciu estetikou, technikou, materiálmi v interiéri, všetko ste videli. Alebo situáciu úplne zničím cenou. Cenou. Východisková cena tohto modelu je, budeme sa baviť naozaj v 100 tisícoch, lebo tam už tie maličkosti nerozoberáme, 100 tisíc. No a toto, vlastne základná verzia Audi e-tron GT, aj keď pri takomto aute to znie naozaj smiešné, tak so všetkými príplatkami, tak ako to vidíte, stojí 130 tisíc eur. Aby sme všetci boli... Vo veľmi dobrej výbave, ale nie úplne v plnej. Ešte by sa dali nájsť nejaké veci, ktoré jednoznačne, by... Jednoznačne, určite. Ale príde do Žiaru nad Hronom cez Žilinu a Martina Kremnicu tak, že musíte nájsť dobíjačku, ktorá ale nie je vysokorýchlostná, ako Beladice. Prídete s 3%, čo teda my sme si už pozerali, či máme nejaké čísla na odťahovku.
dobre, trošku to dramatizujem, ale fakt sme mali 3% a chvíľami aj 17 km dojazdu. A potom vám hrozí, koľko si to povedal? No aktuálne nám ale do 100%, do 100% nabitia, aby som bol teda presný, chýbajú 2 hodiny. Takže naozaj kopa času. Na tých 80 to dobre bude, dajme tomu hodina a štvrť. Napriek tomu kopa času. A verím tomu, že žiari nad dronom je dobrý piatkový večerný život, pretože... Že sa tu zdržíme. No, sa tu zdržíme. Presne tak, a to je z dnešného videa všetko, takže ďakujem, že ste ho s nami strávili. My tu ešte máme chvíľu časť, ale ak máte aj vy ešte chvíľku, tak nám určite dajte odber a možno aj ten zvonček. Čaute. Čaute. A my máme čas sa nájsť, no, nie? No, myslím, že majú otvorené reštaurácie? No, neviem. Na diskotéku môžeme ísť teraz. To stihneme. Keďže my tu máme okrem mňa ešte aj nikdy nevidiaceho kameramana, samozrejme. Nevidiaci kamera. My máme jediný nevidiaceho kameramana. Čiže my by sme na Beladice nedošli, ani keby sme auto tlačili. Trošku sme to opäť... Čo urobilo? Dneska je deň elektromobility.